Sľúbili sme vám, že sa sem vrátime. Že sa vrátime na miesto, ktoré má za sebou desivú minulosť. A ako sme sľúbili, tak aj urobíme. Keďže prvýkrát sme nezískali žiadne dôkazy o paranormálnej aktivite okrem pocitu, že nás niečo alebo niekto sleduje, tak sme sa rozhodli, že sa sem dnes vrátime. Niektorí návštevníci opisujú toto miesto ako strašidelné a hovoria o rôznych paranormálnych javoch, ktorých sú svedkami. Teraz sme na rade my, aby sme zistili, čo sa tu deje. Dámy a páni, toto je bývalá detská ozdravovňa v Abraháme. Znova. Všetko to začalo v roku 1883, kedy na tomto mieste dal grof Esterházy postaviť polovnícky kaštieľ. Esterházyovci tu boli do začiatku druhej svetovej vojny a po vojne zostal kaštieľ opustený. Nasledujúci plán bol taký, že sa kaštieľ zbúra. No k tomu však nedošlo a namiesto toho v roku 1951 z kaštieľa vznikla politická škola. Tá fungovala len 3 roky. Zo školy sa stala detská liečebňa, kde liečili všetky formy plúcnej tuberkulózy a tuberkulóznych zápalov mozgových blán. Bohužiaľ sa pravidelne stávalo, že deti, ktoré sem boli umiestnené s týmito ochoreniami, už odtiaľto nikdy neodišli. Práve preto sme na toto miesto prišli my, aby sme zistili, či za rôznymi paranormálnymi javmi stoja duše detí, ktoré tu zostali, alebo či tieto javy spôsobuje niečo o mnoho horšie. Ako viete, tak naše posledné vyšetrovanie prebehlo na najznámejšom strašidelnom mieste na Slovensku, respektíve na tom najstrašidelnejšom, čo bola teda Mariánska čeľaď. S tým, že keď sme tam prišli, zistili sme priamo na mieste, že pred nami tam bol niekto, kto sa zaoberá okultizmom. Našli sme tam symboly satanistické. Tento diel ste videli. Chcem povedať to, že dneska sme tu v troška menšom počte. Stalo sa to, že po tomto vyšetrovaní na Mariánskej čeľadi nás opustil Miloš. Miloš bol v podstate hovorca našej skupiny vyšetrovateľov paranormálnych javov. S Milošom s nami chodila na vyšetrovanie jeho priateľka. Ta si povedala, že zostáva teda s ním, nebude s nami chodiť. Takže dohromady sme momentálne dvaja. Nevieme, čo konkrétne sa teda nášmu Milošovi stalo. Každopádne rešpektujeme jeho rozhodnutie a prajeme mu veľa úspechov do života. No a máme plné ruky práce. Takže ja nechávam túto svoju kameru svietiť do tejto chodbičky. Vidíme, či odtiaľ niečo za nami príde. Mohlo by. Zapínam nahrávanie infračervenej kamery. Teoreticky môžeme ísť aj a pôjdeme. Tak, tak. Toto tu nebolo. Bolo. Až bolo takto? Nebolo to až takto, ale bolo to tak. Ty kokos, kámo. No, ty vole, toto tu fakt takto až nebolo. Jako bola tu kopečka malý linka, ale... To už padlo celé. Ty vole. Oha. Tak sa to nenachádza. Ty vole. Mŕtie hnilé streva. Ďalšiu miestnosť. Na ňom máme ešte najmenšiu miestnosť. Aká to malička. Žiadne podozrivé symboly. No, až na hentu. To je až na toto. Ty kurča? To ozaj? Ty kurča.
Ale je 3-3 a je to opačne 3-3. Takže prvý podozrivý symbol, to máme. Tak. Aha, tu je ešte veľačo. Si to vyšetrujeme. Ale to vyzerá to nejako extra zaujímavo. To je nič. Dobre, čo budeme s toto miestnosťou? Cítiš tu voľačo? Nič, absolútne, práve že. Tu. Tuto začína cítiť. No, tu už sa... Ty vole! Jo. A? No, toto je ono. Ty kokos, ja... Normálne, ja žiadne ramena mi stávalo. Ahoj, nechceme ti ublížiť. Prešli sme sa s tebou porozprávať. Už to prešlo. Neprešlo, kladli to tu. Ne. No, to asi spravíme jednu seansu, ne? Presne. Dobre. Neviem, čo to má znamenať. No, mňa tu hlavne je tá hračka na zemi troška ťahá. Prečo je v strede miestnosti? Aj mňa. Hej, ale... Ti jebe, ona je fakt skoro v strede. To akože... Strom ten je hotový. Ako v takýchto prípadoch odporúčam neveriť na náhody. Tak, no, tuto je tých symbolov troška zaujímavejšie. Ale čo tu vlastne je? To je čitateľné. Čo tu vlastne máme? Nič také, čo by bolo známejšie. Nič také. Čo ma to prešlo? Nič, spravíme tú tajancu, nie? Mohli by sme rovno skúsiť to Teslovo rádio. Čo ty na to? No, jasné. Čo to tu máme? Pišta nám tu chystá... To je Teslovo rádio. Je to zariadenie, ktoré vymyslel asi najznámejší šialený vynálezca Nikola Tesla. Je to prakticky rádio, na ktorom nenaladíte žiadnu stanicu. Ale naladíte na ňom veci, ktorých sa zlakol aj sám stvoriteľ tohto zariadenia. A nazval to rádio pre duchov. Položíme to k tej hračke, tam sme asi cítili toho najviac. Ten zrovnáme. Ten je mi trocha švejgom. Ono to má dve antény a vlastne tie dve antény sa vzájomne ovplyvňujú. A neexistuje proste žiadny fyzikálny princíp, ktorý by vysvetloval zvuky, ktoré sa z tohto zariadenia ľúbia ozývať. Ale ozývajú sa odtiaľ, takže si ich nahráme a možno si nahráme aj nejaký ten odkaz. Opačnej strany. Dobre, a keď sme pri tých zvukoch, aké zvuky vlastne sa mali by z toho ozývať? No, obvykle, teda keď som ho zložil dohromady prvýkrát, tak som myslel, že som sa zbláznil. Tie zvuky vyzerajú ako rozhovor niekoľkých desiatok ľudí v nejakej miestnosti, tak vyzerajú obvykle. Uh-huh. Hej, niekedy tie zvuky zhasnú a ozve sa odtiaľ jediný ľudský hlas. Hej, vyzerá to ako ľudský hlas. Áno. Malokedy je zrozumiteľný, ale veľmi to pripomína ľudský hlas. Uh-huh. Dobre. Dobre, let's find out. Môžeš k tomu dať diktafón. Dobre, diktafón na tri paličky, nahrába. Dan tak. Dobre, diktafón na tri paličky, nahrába. Daj tak. Nie tomu, ale tomu do toho. Dobre, diktafón na tri paličky, nahrába. Nie k tomu, ale tomu do silovaču. K tomu, ale tomu do silovaču.
Ešte skúsim robiť. Interpolet antenami. Dobre, je to oživené. No, ahoj. Možno si nás pamätáš, možno si nás videl, už keď sme tu boli prvýkrát. Možno si nás nevidel, keď sme tu boli prvýkrát, lebo ani my sme teba nevideli. Prišli sme sa ťa opýtať, či si vlastne tu, prečo si tu a aby si jednoducho povedal ľuďom, čo im chceš povedať, keď je dôvod toho, že si tu, to, že si niečo nedopovedal. Začína cítiť zimu. Máme tu prístroj, cez ktorý by si mal byť schopný sa s nami rozprávať alebo nám zanechať nejaký odkaz. Keď sa k tomu prístroju priblížiš, tak ho vyskúšaj zmanipulovať. Si muž alebo žena? Si jedno z detí, ktoré tu zomrelo na tuberkulózu? Ak sa ti cez ten prístroj nedarí priamo hovoriť, tak skús po ňom zaklepkať aspoň. Keď zaklepeš raz, odpoveď je áno. Keď zaklepeš dvakrát, odpoveď je nie. Takže, bol si človek? Bol si jedno z detí, ktoré tu zomrelo na tuberkulózu? Bol si niekto, kto sa o tieto deti staral? Zostala tu tvoja duša po smrti, alebo si sem prišiel? Či vypočujeme si to? Vypočujeme si to. Počul som jednou dvojku zaklopanie. Ja som mal pocit, aké by niekto stal za mnou, ale neviem, či sa to vypína. To bolo? Nedokončilo slovo bolo. Také, že de. To nebol môj hlas. Ani môj. Takže, Ja pozor, toto testovo rádio to prenáša lepšie, ak diktafón. Nádych. Začína cítiť zimu.
Ten čo v pozadí sa zišuje. Máme tu prístroj, cez ktorý by si mal byť schopný sa s nami rozprávať alebo nám zanechať nejaký odkaz. Keď sa k tomu prístroju priblížiš, tak ho vyskúšaj zmanipulovať. Ale to nebošlo, to mi sa mi nikoli z nás. Kde sa nehybali. Moji bol. Ja som prešlapol na ten palet. Tak uvidíme potom, keď to budem pozerať. Dobre, dám ti pár otázok. Teraz tu bol počuť konáre z tomu. Takže to si nebudí. Si muž alebo žena? Si jedno z detí, ktoré tu zomrelo na tuberkulózu? Ak sa ti cez ten prístroj nedarí priamo hovoriť, tak skús po ňom zaklepkať aspoň. Keď zaklepeš raz, odpovedí áno. Keď zaklepeš dvakrát, odpovedie nie. Takže, bol si človek? Bol si jedno z detí, ktoré tu zomrelo na tuberkulózu? Áno. Bol si niekto, kto sa o tieto deti staral? Zostala tu tvoja duša po smrti, alebo si sem prišiel? Takže Teslovo rádio sa nám osvedčilo. To je dobré. Skúsime ešte so stintilákom spraviť jednu. Môžeme. V miestnosti, lebo sa nám tu nejak začína dariť. Áno, áno. Tak treba to využiť. Dobre, tu máš. Ešte odpojím Teslo. Nemusí sa nás báť, keď chceš. Môžeš nám povedať, čo bola toto za miestnosť, kde práve sme? Ako si sa volal? Bol si chlapec alebo dievča? Zomrel si priamo v tejto miestnosti? Si tu sám, alebo je tu s tebou ešte niekto? Bojíš sa nás? Nemusíš sa nás báť, nemusíš utekať pred nami. No, normálne som cítil, ak všetko odtáto, že... Mhm. No, ja cítim, že tuto niečo stále je. No. Ja mám ten pocit, že sa nás bojí. Áno, áno. Jak keby sa... Schovalo do kúta. Áno. Ozaj sa nás nemusíš báť. My ti nemáme ako ublížiť. A teraz je tu úplný kút. Teraz áno práve, že... Keď sme sem vtedy došli, tak ty kokos panický, oni, aké by mi to volá čo z celú hlavu urvať. Mm.
Mne sa objavilo v hlave také niečo, že nie, nie, nechodte. Áno. A išlo to z toho rohu. Buď sa nás bojí, alebo ma napadla ešte alternatíva, že ho tu voľačo drží. No, to je tá horšia alternatíva. A k tomu sa Váci prikladá... Čo? Kto tu je pri mne? Ohlasom mi do tohto prístroja, čo držím v tejto pravej ruke. Si niekto zlý? Chceš mi ublížiť? Počul si to? Teraz? Rana z druhej strany budovy. A to už som počul pred chvíľou jedno. Uvidíme, či to nie je veľké drevo vysiace v prievane. Dobre, tento šucho, to som ja oklepol cigaretu. To si, čo si zač? Scintilák. To bol scintilák. Nebol. Čo to bolo? Od hental tu, jen tam, čo sú tie oné kokotiny. To som otal oču zavrzganý a jen ten drot to mohol byť, čo sa hegle. A však to je to, keď je tu na veter, môže búchať čokoľvek. A znelo to úplne jak scintilák. Že? Stále sa tu voláčo motá okolo mňa. Pozrime si tú nahrávku. Počkej. Možno si ju chce vypočuť. Kto tu je pri mne? Ohlas sa mi do tohto prístroja, čo sa si v tejto pravej ruke. Si niekto zlý? Chceš mi ublížiť? Počul si to? Teraz? Rana z druhej strany budovy. A to som počul pred chvíľou jedno. Uvidíme, či to nejaké drevo vysiate v prievane. Dobre, tento šucho, to som ja oklepol cigaretu. Kto si? Čo si zač? Čo to vrzgnutie? Scintilák. To bol scintilák. Nebol. Čo to bolo? Pod hentaltu. Tam, čo sú tie oné kokotiny. To sú otalo, čo zavrzgani. A je ten drot to mohol byť, čo sa hekle. No, však to je to, keď je to na vietera. Môže kúkať čo bolo. A zelo to úplne scintilák. Že? Stále sa tu volá, čo motá okolo mňa. Pozrieme si tá hravku. Dobre. No, teraz tu predtým to dám jak takto, tiež. No. To je ono? 20, jo, to je ono. Nemusíš sa nás báť, keď chceš, môžeš nám povedať, čo bola toto za miestnosť, kde práve sme. Bol si chlapec alebo dievča? Čakaj. Tam bolo voľaké klepa, netuším. Ne. Bol si chlapec alebo dievča? Za tým je nejaké slovo. Áno. Ale to je ťažko sa. Pozrieme na kompe. Uh-huh. Zomrel si priamo v tejto miestnosti. Sám, alebo je tu s tebou ešte niekto? Bojíš sa nás? Bojíš sa nás? To pozri tiež na kompe. Nemusíš sa nás bať, nemusíš utekať pred nami.
som sa zlákol do píči. Nič. Takže zatiaľ Teslák vedie. Ty vole. Fú. Mrazí. Ale takým pocitom, že volačo ma sleduje, že volačo sa na mňa pozerá. Ja mám pocit, aké by to bolo rovno prede mnou niekde. No ja skôr takú ťažobu cítim. No. Iha, to schody. No, tuto by som moc už radšej neišiel, každe toto pozriem. Keď si všimol, že všetky tie miestnosti, čo sú tu, tak sú také šeliaké, ak keby to tu celé slúžilo na nejaké sprchovanie alebo kuchyňa, no. Žiadna ubytovacia miestnosť. Sme na poschodí, liečebne v Abrahame, a prišli sme sa porozprávať, alebo skúsiť sa porozprávať s niekým, kto by tu mohol byť prítomný. Dá ti zo pár otázok, pokús sa na tie otázky odpovedať, keď sa ti bude dať. Keď sa ti nebude dať, tak skús sa dotknúť toho prístroja s tými dvomi slimákovými anténami. A možno nám odpovieš aspoň klopaním. Ej, takže keď zaklopieš raz, odpovedie áno, keď dvakrát odpovedie nie. A keď sa ti bude dať, tak na prehovor, prosím ťa. Nie sme zlí ľudia, prišli sme sa s tebou za iba porozprávať. Takže si dieťa? Si chlapec? Si dievčatko? Si tu dobrovoľne, alebo ťa tu niekto drží na silu? Keď si tu dobrovoľne, zaklop raz. Keď na silu, tak dvakrát. Prečo si zostal tu? Ublížili ti nejako? Alebo si niekto, alebo niečo, čo tu ubližuje dušiam nevinných detí? Ďakujeme za odpovede. No na konci som mal dosť blbý pocit, keď som povedal, že či si niekto udrží tie deti. A furt mám ten lepší pocit. Práve to puklo. Takže si to asi vypočujeme traja a nie dvaja. Dobre, môžeme ísť na to. To je na začiatku. Prečo mám zrazu tri paličky? To je čím, že je palce? Mne to zabralo od teba, ale tebe to nedalo. Dobre. Takže sme na poschodí. Liečebne v Abrahame. A prišli sme sa porozprávať. Alebo skúsiť sa porozprávať s niekým, kto by tu mohol byť prítomný. Dajte zo pár otázok. Pokús sa na tie otázky odpovedať, keď sa ti bude dať. Keď
keď sa ti nebude dať, tak skús sa dotknúť toho prístroja s tým myslím ako nebude anténami. Možno nám odpovieš aspoň klopaním. Takže keď zaklopieš raz, odpovede áno, keď dvakrát odpovede nie. A keď sa ti bude dať, tak na prehovor, prosím ťa. Nie sme zlí ľudia, prišli sme sa s tebou za iba porozprávať. Takže si dieťa? Pozadu niečo bolo tuším. A to len také... Chlapec. Si dievčatko? Si tu dobrovoľne, alebo ťa tu niekto drží na silu? Keď si tu dobrovoľne, za koho raz? Na silu, tak dvakrát. Prečo si zostal tu? Ublížili ti nejako? Alebo si niekto, alebo niečo, čo tu ubližuje duša nevidí. To Teslovo rádio vydáva taký pišťavý zvuk pozadí, potom sa ho nezlakne. Šepot. No, toto sú tí zvuky, čo idú z Teslovo rádia bežné. Takže keď tam v postprodukcii budeš počuť niečo, čo dáva význam, tak sa nám niečo prihovorilo, keď to významne bude dávať, hej, to bude také šušorenie len, tak je to priamo tento Teslovo rádio tak funguje. Boli tam také zvláštne zvuky, čo na ten štýl mi to znelo, vtedy keď sa zbláznil ten scintilák, no. Taký podobný zvuk. Aj ten šrekot? No. No. Dobre, keď už si zobral tú energiu z tej baterky, tak sa nejako prejav aspoň. Si niekto alebo niečo, čo sem ľudia privolali? Držíš túto dieťa na silu? Hovor so mnou, prečo ho držíš na silu? Snažíš sa nás odtiaľto vyštvať? Alebo sa snažíš to dieťa chrániť? Sanitka. Tento. Jo. No tá pára, čo mi začína so zubmi, to robí normálne orby syntetické. Dobre. Čo píš tak, keď sa ti dá posvízmi túto?
Lebo Boh vie, ako moc dobre to není očiť. Teda, vidieť. Dobre, keď už si zobral tú energiu z tej baterky, tak sa nejako prejav aspoň. Si niekto alebo niečo, čo sem ľudia privolali? Držíš toto dieťa na silu? Tak ti vidíš, že škrapkalo potom. Horí vetra. Ale tam bola aj veľký krok. Prečo ho držíš na silu? Halo. Snažíš sa nás odtiaľto vyštvať? Asi na začiatku. Alebo sa snažíš to dieťa chrániť? Anitka. Anitka. No veľa sa mi tam zdalo, že tam bolo slovo. Aj mne. Tam strašné nachuja je to očud. Čo robí jedné vetrisko? Teraz to začína. Ostávam za sekúnd, dávam. Dobre, kamera KO. Ostala zaseknutá. Šerie baterku. A ja si beriem ešte svoju veľkú kameru. Aj z mojej, kamera do mne ostala jedna ona. Do kolečka sa vypína, zapína. A taký nával nám nadošol. Aj nám na. Ale brutál extrém. Tak si tu sprejme ešte jednu sašanu. Kamaráde, mne slzy do očí idú. A zase trase skúsim reštartovať. Dobre, hočka, ale ja spravím jednu vec. Koksel nám nejde ani vypnúť. Kurva, šikovno. Vypínaš také nevinné. Čo? To mi nehovor, že si to neočul. Toto? Ja keby Volado po tých drevách tam chodil, pri sám Bohu, ja keby tam Volado chodil. Čím? To si nerob srandu ani zemna. Kámo, začína mať pocit, jak on... Jak na čelade. Na čelade, hej. Presne za nistým. A vím, že je to tam v tej miestnosti. Tam, ale... Ale nechce sa ti tam ísť. Ne, vôbec. Jedna kamera, druhá kamera. Čo? Ale. Kde? Vytiahni diktafón, tak medzi dverami. Čo
Počkaj, sice ty tam máš onu. Ešte je tu jedna spojitosť s Marianskou čeladou. A to? Začínam chyťať krče od toho trstice. Fúk. Zasekla sa mi zase kamera. Kto si? Hovor, čo chceš? Do tejto mašinky hovor. Nepáči sa mi to vôbec. Aj ne. Tých trípavé zvuky ešte teda rozhentá. Očul som ich. Čo si zač? To som bol ja. Si démon! Alebo si nejaká iná zlá entita. Povedz mi svoje meno. Kto si? No takže sme sa stretli s tým, čo tu vyhnalo tých, ktorí tu boli predtým a podali svedectvo, že ich tu niečo vyhnalo. Tak nás tu proste prešla, prevalcovala obrovská energia. Dnes sa zasekla kamera, ktorá mi fungovala celý večer. Zapal som ju. Po minúte sa zasekla znova. Ďalšia vlna energie. Ja už tu nebudem. Dámy a páni, toto je koniec ďalšieho vyšetrovania. Na záver pridávam niekoľko záberov zo statickej kamery, ktorá nahrávala po celú dobu vyšetrovania a nahrala celkom zaujímavé veci. Započúvajte sa a presvedčte sa sami. Svoje názory nám môžete napísať do komentárov. Ďaká za prezretie videa a dúfame, že sa uvidíme pri ďalšej epizóde.
Čorujeme venku.